Lapis, Topolečka, Ačka vybehli do svojho prvého pokusu. Čas, ktorý treba atakovať na hodnotu 14.60. Uvidíme, ako tomu bude. Prodaný chalanov Topolečke, ako sa im podarí. Ale máme tam veľké problémy na pravom prúde. Nezapojená prúdnica, ale snažíme sa to ešte nejakým spôsobom. Alebo nie. Takže nie, je mi to veľmi ľúto. Použiaľ rýchla voda,